Takže uhlí vás opäť víta kaskou. Alebo takisto niekým nazývaný oný broský. Teraz som... Toto by mal byť part 3. Takže ideme na vec. Dostal som sa von. To je niečo tam... Co vidíte tady auto? Celý tento halaj som hral pred niekoľkými rokmi a už som ho nehral dosť dlho. Ale zrejme si niečo pamätám. Toto je asi super pasáž. Znovu chodí tieto... To mám kuratá, pritom sú to headcrabby, ale to je jedno. Chodí tak budú snažiť sa na vás skočiť, takže sa zohnúť a... Vum! Málo kedy sa trafia, aj keď občas sa trafia. Takže lepšie zobrať hák do ruky. A keď nejaké skočí, tak mu dáte hákom a ono umre. No to je fakt prdel. A potom, koľko ich tam je nasačkovaných dole, to je veľká sranda, fakt. Som skrčený, pretože ma zatiaľ ešte žiadne nedostali. Alebo za chvíľku zastaneme a teraz to bude. Ja na to kašlem. Aj ich nechám tak. To ma toto spadne. Teraz neviem, čo ma zasiahlo. Tak nemôže vedieť všetko. Neviem, sa mi zdá, že sa nám dá doskočiť, raz sa mi to asi aj podarilo. Takže ísť dole. Úplne dole, no. Diskety. Všetko možné. Takže ide sa dole. No toto je fakt super. Som najväčší felista. To už fakt nechám zabiť asi. No super. To fakt nie... Zamilovať. OK, 27. Ja som tak taký... Fejlista. No, teraz to vyšlo. Krásne, teraz si to savenem. A ideme na vec. Nechci sa mi ostrievať, ale by mal vysun. Sakra. Takže ide sa hore doplniť si HP. Keď vidie takúto chybu ako ja, tak ja som, že ešte sú to takéto doplňače. Fakt vystrievaní všetci? Jak je to možné? Kde je ďalší? To je všetko? To je easy. Tam bolo ešte jedno doplnečko, ale to mi netreba. Ideme hore. Joj, jumping puzzle. Again. Dovidopo. Tak bude asi treba sejfovať na každému skoku. Ne, prečo ide mi to tak rýchlo? Black Mesa Source, či Black Mesa Source? Aj, to je v podstate oné. To asi týmto Half-Life-om nie tak rýchlo. Že to nešlo tak rýchlo a sa to asi ani nehýbali tie kravice, tak v živote mi to nerobilo problém.
Kurka, prdel si takýto jumping puzzles. Okay, berem pištole, idem ďalej. Čo to vyzerá, že som sa vrátil? Ale pritom som na opačnej strane. Kde je úplne na opačnej strane? Výťah. Myslím, že výťah by sme to už mohli aj ukončiť. Takže to je konec.